Dobré ránko, banda. No, za 2 dní máme Vánoce. Či vlastne čo je dneska? Dneska je nedeľná, pondelok. Úterek máme... Čo ma čaká? Dneska budeme chystať veci na šalát. Kámo. Môžem všetko uvariť, nakrájať. Ešte zajtra behnem naposledy na rožky do obchodu. Naserem predávačky troška. A one. Musieť spraviť rybu. Čo uprednostňujete na Vianoce? Filet alebo kapra? Ja osobne mám rád filet, akože nepoviem, že nezím aj kapra, ale ja osobne mám rád filet, pretože sú tam. Keď kúpiš dobré kocečky, nie sú tam kosti. No a s kaprom sa musíš hrať. Ale není na dobrého kapra. No, že musíš ho zase vedieť spraviť, hej? A vykúchať ho. Nevadí, kapra nemám, mám filet. Dneska si to všetko nachystám, hádam vyjde videjko, uvidím, jak sa mi bude stieť. A napíšte mi, aké máte vy zvyky na Vianoce. Čo všetko robíte. Predtým, než sadnete k štedrovečernému stolu. Napíšte mi vaše zvyky, pretože každá rodina to má ináč. A chalanisko, nasleduješ toto video, aby som si dal čipsy z kávu. Neboj sa, aj na to dojde. Čipsy z šuflíku, káva je tu. Čiže, zatiaľ užívajte peknú nedeľu. A ja idem robiť prípravy. Čus!